Počúvate podcast Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou Vaše zdravie pod dohľadom. Sme tu opäť so zaujímavými informáciami, vážení poslucháči. Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou pred niekoľkými dňami zverejnil výsledky analýzy, ktorú nazval Porovnanie financovania nemocníc za 3 kvartály rokov 2024 a 2025. Analýza mala slušnú mediálnu odozvu, ale myslíme si, že pre jej lepšie pochopenie je potrebné venovať sa jej trošku podrobnejšie. Veď financovanie nemocníc je téma, ktorá sa dotýka každého z nás, od čakacích dôb až po kvalitu liečby. Toľko na úvod. V našom štúdiu vítam pána predsedu Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou Michala Palkoviča. Dobrý deň, prajem. A zdravotnícku analytičku úradu Barboru Kováčovú. Dobrý deň. Dobrý deň. Zverejňovanie dát o financovaní nemocníc, vrátane ich štruktúry prikazuje úradu legislatíva. Je to relatívne nová vec a mňa by najskôr zaujímal účel. Inými slovami, na čo sú dobre tieto dáta, tak pre zdravotnú politiku, ako aj pre širokú verejnosť? Zverejňovanie dát, z ktorých bola vypracovaná analýza, nie je pre úrad povinné zverejňovať. Zdravotné poisťovne majú len povinnosť ich posielať úradu. Spracovanie dát a zamyslenie sa nad nimi je naša vlastná iniciatíva, nakoľko nám tieto údaje pripadajú zaujímavé. Áno, ja by som len doplnil, že my sme toto už robili za posledných možno, že 5 rokov v rôznej forme, teda pozerali sme sa, akým spôsobom sú nemocnice financované, ale musím povedať, že len posledné 2 roky to naozaj robíme v štruktúre, ktorá je jednoznačná, porovnateľná a ktorá je naozaj objektívna. Sú to prvé informácie, ktoré sú zverejnené na našom webovom sídle a plus samozrejme komunikujeme rôznymi mediálnymi kanálmi. Ale je to prvýkrát v histórii, že úrad aj bez toho, aby mu to zákon ukladal, tieto dáta začal zverejňovať. Prišla potom samozrejme aj iniciatíva odborárov na základe zmluvy so štátom, ktorá dáva ako keby aj určitý formát úhrady v rámci systému diagnosticko-terapeutických skupín, čiže DRG. Ale zase na druhej strane treba povedať, že tá nedokonalosť takto zverejňovaných dát je, že priebežne je veľmi ťažko tieto dáta interpretovať a to môže vytvárať možno, že aj rozdielny pohľad na tie isté dáta. Z akých zdrojov teda úrad tieto dáta získava? Úrad získal dáta z prílohy číslo 10 vyhlášky číslo 522 2023 o predkladaní údajov z účtovníctva, štatistickej evidencie a ďalších údajov zdravotnou poisťovňou, poskytovaných kvartálne zdravotnými poisťovňami. Pri analýze, ako už z názvu vyplýva, sme porovnávali dáta za 3 kvartály rokov 24 a 25. Momentálne finišujeme spracovanie dát za celý rok 24 a 25 a sami sme zvedaví, ako to dopadne. Poďme teraz do hlbších detailov. Prečo sa sleduje práve rozdiel medzi efektívnou základnou sadzbou a základnou sadzbou Centra pre klasifikačný systém DRG? Aký je medzi nimi vlastne rozdiel? Základná sadzba CKS je suma, za ktorú je v systéme DRG uhrádzaný jednotlivý prípad s relatívnou váhou 1,0. Stanovuje sa výpočtami z disponibilných finančných zdrojov a platí pre každú skupinu nemocníc v jednotnej sume. V roku 2026 sú jednotliví poskytovatelia ústavnej zdravotnej starostlivosti rozdelení do 4 skupín. Efektívna základná sadzba je suma, ktorá sa počíta ako podiel úhrady a case mixu. Je to suma, ktorú v skutočnosti zaplatila poisťovňa poskytovateľovi ústavnej zdravotnej starostlivosti. Pán predseda chce doplniť? Ja by som povedal, že tu treba aj vyzdvihnúť prácu Ministerstva zdravotníctva a CKS, pretože ako keby začala viacej odzrkadľovať to, čo je reálne rozdiel medzi rôznymi kategóriami nemocníc. Lebo keď bola jedna základná sadzba, tak tie nemocnice v rôznych úrovniach, čiže bavíme sa, že jednotkové, dvojkové, to sú také tie regionálnejšie, trojkové, fakultné, špecializované a potom univerzitné, to sú 4 a teda aj 5 ako nejaké centra excelentnosti, tak mali stále jednu a tú istú sadzbu, čo samozrejme nepokrýva náklady pre takto veľmi rozdielne skupiny nemocnic. Čiže to je veľmi dôležitý krok ako keby k spravodlivejšiemu rozdeľovaniu týchto financií, to by som zdôraznil. A druhá vec, ktorá je veľmi podstatná, že
A tento rok sa začína pozerať aj na jednodňovú zdravotnú starostlivosť, kde je snaha, a to je celosvetová, dokonca by som povedal nielen európska snaha, urýchlovať hospitalizácie. Čiže nedržať pacienta príliš dlho v nemocnici kvôli zjavným dôvodom. Jednak je to veľmi nákladné, jednak to ten pacient nepotrebuje, sú s tým spojené ďalšie komplikácie, nozokomiálne infekcie a podobne, aj hospitalizmus, teda nejaká psychologická komponenta. A tento rok sa začína ako keby pozerať aj na túto jednodňovú zdravotnú starostlivosť pohľadom DRG. A to sú podľa mňa veľmi dôležité veci, lebo to opäť ako keby ešte viacej zefektívnilo to financovanie, stransparentnilo to a aj sa vedia tie nemocnice lepšie porovnávať. Ako by si mal laik predstaviť pojem cena za jednotku produkcie? Je to niečo ako cena za jeden hospitalizačný prípad? Cena za jednotku produkcie sa počíta ako podiel úhrady za prípadový paušál a case mixu, kde case mix je suma relatívnych váh všetkých hospitalizačných prípadov. Tu môžeme doplniť, že jednotka produkcie je jeden hospitalizačný prípad v rámci DRG skupiny s relatívnou váhou 1,0. Čím je prípad náročnejší, tým je relatívna váha vyššia. V analýze je informácia, že z porovnania boli vylúčené kardiocentrá a niektoré menšie nemocnice. Prečo je to tak? Kardiocentrá a ústavy srdcovo-cievnych chorôb boli vylúčené kvôli absencii DRG zmluv a takisto aj menšie nemocnice. Klasifikácia nemocníc je založená aj na ich vlastníkovi a type. Prečo je dôležité rozlišovať štátne, krajské, súkromné nemocnice a to dokonca aj podľa ich majiteľa, napríklad AGL Penta? Áno, rozdelenie podľa konečného užívateľa výhod, skrátka KUV, umožňuje identifikovať rozdiely vo financovaní medzi jednotlivými kategóriami. Napríklad štátne univerzitné nemocnice dostávajú výrazne viac peňazí než štátne fakultné nemocnice. Vďaka sledovaniu konkrétnych majiteľov je systém financovania transparentnejší, pretože je jasné, kam reálne smerujú peniaze z verejných odvodov a či nie je niekto neoprávnene zvýhodnený. Toto je to rozdelenie, pán predseda, čo ste spomínali? Áno, tu aj možno, že trošku demystifikujeme pohľad na naše dáta rôznych iných organizácií. Mám tu potrebu to naozaj deklarovať, pretože zdroj dát by mal byť vždy len jeden. A to by mal byť Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Potom by sa nestalo, že niekto interpretuje tieto dáta ako keby financovanie len z verejného zdravotného poistenia. To je napríklad NKU, kde sa pozerá len monotematicky, čo vlastne dostáva nemocnica z poisťovni a ako efektívne vie s tými peniazmi narábať. Je logické, keďže štátne nemocnice dostávajú ďalšie príspevky navyše verejného zdravotného poistenia, tak to bolo v minulosti. Teraz sa to už zahrňa do základnej sadzby, takže tento rozdiel už neuvidíme. Ale minulý rok sme ho ešte stále videli. A teda je to nie úplne správny pohľad, pretože disponibilné zdroje, teda všetky zdroje, ktoré dávame my vlastne na to, aby nemocnice fungovali, je nutné zaratávať a porovnávať. To je jedna vec. Druhá vec je, operuje sa stále s tým argumentom, že štátne nemocnice dostávajú málo a preto tvoria stratu. Naše dáta hovoria, že nie je to úplne pravda. Dostávajú zdrojov, a keď si pozrieme tých koncových užívateľov, tak dostávajú tie zdroje navyše práve niečím, čo môžeme to volať, že nemocničný transfer alebo špeciálne dofinancovanie štátnych nemocníc. A z toho vyplýva, že to, čo aj odborári napríklad pomenúvajú, nie je pravda. A tie štátne nemocnice nevytvárajú dlh preto, lebo sú zle financované, ale vytvárajú dlh z mnohých iných historických, systémových, prevádzkových dôvodov. Preto je to dôležité povedať, a pani Kovačová to povedala veľmi správne, takto z tých dát aj vyplýva, že nie je tu štátne zle financované a preto tvoria stratu. A zase je veľmi dôležité pozerať sa aj na tých súkromných prevádzkovateľov ústavnej zdravotnej starostlivosti, lebo povedzme si otvorene, v tej kategórii nemocníc, ktoré obhospodarujú, majú vyššiu efektivitu. A to je dobré, však teda pozrime sa, ako to robia súkromníci a okopírujeme veci, ktoré už majú odladené, ad 1, ad 2. Napríklad nemocnice v skupine Penta idú na tzv. Ostré DRG. Čo vyprodukujú, to dostanú uhradené. A nikoho nezaujíma, že majú drahú kotolňu, prevádzku, transfúznej služby alebo kosia trávu za veľké peniaze. Jednoducho to, čo im bolo vydelené, na základe produkcie, na základe toho, koľko prípadov odhospitalizovali, tak dostanú peniaze. A zase je to veľmi dôležité pozerať sa na to, pretože keď to vedia urobiť nemocnice typu Bory alebo Michalovce, no tak určite by to mali vedieť urobiť nemocnice typu Nitra, Trenčín, poprípade Trnava.
Počúvate podcast Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou Vaše zdravie pod dohľadom. Viac o témach, ktoré riešime, sa môžete dozvedieť aj na sociálnych sieťach na Instagrame, Facebooku a LinkedIne. Teraz sa poďme opäť na chvíľku vrátiť k technickej časti. Už vieme, čo je efektívna základná sadzba, čo štátom určená základná sadzba, aj čo je cena za jednotku produkcie. V analýze dôležitú rolu hrá pojem efektívny case mix. Čo to je a prečo je kľúčový pri porovnávaní nemocníc? Efektívny case mix je súčet relatívnych váh za každý hospitalizačný prípad ukončený počas reportovaného obdobia. Každá diagnóza a medicínsky výkon majú v systéme priradenú určitú váhu podľa ich náročnosti, pričom komplikovaná operácia srdca má vyššiu váhu ako jednoduchý zákrok. Tento ukazovateľ je kľúčový preto, lebo umožňuje premeniť rôznorodú prácu nemocnice, tisíce rôznych operácií a liečebných postupov na jedno spoločné číslo vyjadrujúce celkovú produkciu. Ako sa teda počíta rozdiel medzi efektívnou základnou sadzbou a základnou sadzbou Centra pre klasifikačný systém? Rozdiel medzi efektívnou základnou sadzbou a základnou sadzbou CKS sa počíta ako percentuálny rozdiel medzi skutočnou jednotkovou cenou, ktorú nemocnica dostala, ako úhrada vydelená case mixom a referenčnou základnou sadzbou určenou Centrum pre klasifikačný systém. Nadviažem, čo znamená, keď je nemocnica nad alebo pod základnou sadzbou? Ak je nemocnica nad základnou sadzbou, znamená to, že od poisťovne dostáva za jednotku svojej produkcie viac peňazí, než je samotná štátna referenčná hodnota. Zatiaľ, čo pozícia pod sadzbou identifikuje nedofinancovanie voči referencii. Pán predseda, doplnenie ešte? Ja by som možno, že upriamil tiež pozornosť na tú našu správu, pretože v tej správe si pozorný čitateľ nájde aj jednu tabuľku, v ktorej vidí také červené a zelené šípky. Tie červené a zelené šípky predstavujú vzdialovanie, respektíve približovanie sa k základnej sadzbe. To je podľa mňa veľmi dobrý ukazovateľ vývoja, či už medziročného, alebo aj samozrejme priebežného, pretože budeme tie správy opäť vydávať aj priebežne. Ako sa vlastne tie jednotlivé skupiny koncových užívateľov približujú k tej základnej sadzbe. Je to prvýkrát, čo takéto niečo prezentujeme a tam sa v podstate vedia, a bolo by výborné, keby sme to vedeli robiť ešte až na úroveň jednotlivých nemocníc, čo plánujeme možno v ďalšom nejakom období, lebo tak by sa aj tie nemocnice vedeli ako keby aj brániť voči ponúknutým zmluvám poisťovní, že prepáčte, ale za minulý rok nám vychádza na základe údajov z Úradu pre dohľad takáto základná sadzba, od ktorej sa vzdialujeme. To znamená, nie je to efektívne financovanie našej zdravotnej starostlivosti. Takže my by sme sa tým pádom viac a viac približili k tomu, že máme zdroj informácií, ktorý úrad zverejňuje a na základe toho vedia argumentovať aj poskytovateľia. Dáva im to ako keby, v angličtine sa to volá, že leverage point, čiže takú tú váhu argumentu pri vyjednávaní zmluv. Ako teda máme čítať informáciu z analýzy, že v roku 2025 sa celkový rozdiel medzi efektívnou základnou sadzbou a základnou sadzbou Centra pre klasifikačný systém zvýšil z 8,0 na 8,4%. Teda akou farbou v úvodzovkách je táto šípka vyznačená, ako ste hovorili? Informáciu o zvýšení celkového rozdielu z 8% na 8,4% v roku 2025 upozorňujem, že sú to dáta za tretí kvartál. Treba čítať tak, že dochádza k trendu vzdiaľovania sa skutočných úhrad od štátom určených referenčných sadzieb, čo prehlbuje deformácie v systéme. To znamená, pán predseda, že šípka je červená, ak tomu dobre rozumiem. Áno, ale treba druhým dychom tiež povedať, že my už teda máme aj približný prehľad o dátach za všetky 4 kvartály. Tá situácia sa tam nejako významnejšie neposúva, ale treba povedať jednu dôležitú vec. A už som to spomenul v tomto rozhovore, a to je jednodňová zdravotná starostlivosť. My sa pozeráme na viacdňové hospitalizačné prípady, ale je tam tá tendencia a mnohí poskytovatelia, napríklad Rooseveltová nemocnica, to už robili aj v minulom období, že ako keby vyčleňovali jednodňovú zdravotnú starostlivosť. Poisťovňa Dôvera má dáta vedené na jednodňovú zdravotnú starostlivosť a potom viacdňovú. Takže
tie dáta my ešte budeme určite doplňať o vyhodnocovanie jednodňovej zdravotnej starostlivosti za predchádzajúce roky, aby sme mali ako keby lepší obraz o financovaní, lebo môže sa stať, že síce tam je vidieť nejaký posun 8 versus 8,4%, ale v skutočnosti môže byť nejaká časť absorbovaná práve tou jednodňovou zdravotnou starostlivosť. Nevylučujeme, že z našej analýzy túto sekcie dohľadu nad zdravotným poistením môže nakoniec výjsť, že v celkovom počte odhospitalizovaných prípadov alebo pacientov je tam výkonnosť vyššia. Čiže treba tie čísla čítať s porozumením. Pán predseda, dobre tomu teda rozumiem, že keby sme zahrnuli aj jednodňovú zdravotnú starostlivosť do produkcie nemocníc, môže sa ukázať, že je ich produkcia vyššia? Je to jeden z argumentov, ktorý napríklad odznel aj v audite, nie úplne zverejnenom, alebo teda čiastočne zverejnenom ministerstvom zdravotníctva, kde práve odznela od 5 poskytovateľov ústavnej zdravotnej starostlivosti námietka, že nezohľadňuje ten audit jednodňovú zdravotnú starostlivosť a že v skutočnosti ich produkcia bola podstatne vyššia, ako keď sa pozeráme len na viacdňovú hospitalizáciu. Čiže z toho dôvodu si dovolím ako keby navrhnúť opatrnosť pri interpretácii tých dát, lebo jedna vec je, koľko je hospitalizovaných pacientov viac dňovej hospitalizácie a druhá vec celkový objem odliečených pacientov. Je možné, že ten pokles, ktorý my vidíme v hospitalizačných prípadoch, bol z časti presunutý do jednodňovej zdravotnej starostlivosti a je možné, že nakoniec bude viacej pacientov odliečených za minulý rok ako rok predtým. Nevylučujeme to. Toto je jedna z vecí, ktorou sa v budúcnosti bude určite sekcia dohľadu nad zdravotným poistením detailne venovať. Keď sa ešte vrátime k tomu celkovému rozdielu medzi efektívnou základnou sadzbou a základnou sadzbou, ktorý v sumáre za rok 2025 predstavuje preplácanie vo výške 131 miliónov eur a rozmeníme si to na drobné, ako sú na tom jednotlivé typy nemocníc, teda podľa vlastníka toho konečného užívateľa výhod, ako sme už spomínali, ktoré sú pod a ktoré sú nadfinancované. Pri rozmenení na drobné za tretí kvartál roku 2025 vidíme, že nadfinancované sú univerzitné nemocnice 15,2%, detské nemocnice 22,8%, zariadenia ministerstiev vnútra a obrany 11%, aj súkromní poskytovatelia ako AGEL 14,7% a Penta 7,2%. Podfinancované zostávajú naďalej najmä fakultné nemocnice s rozdielom minus 2,4% pod referenčnou sadzbou. Pán predseda, ako tieto čísla vnímate z vášho pohľadu? Tu sa veľmi pekne demaskuje jedna veľmi dôležitá vec a to sú univerzitné nemocnice, ktoré ako keby boli výrazne preplacené a je to dlhodobý trend, to nie je len posledné nejaké 3 roky. A tu je vidieť, že ich funkcia, to znamená univerzitné inštitúcie, teda, ktorá má vzdelávať, robiť vedu a výskum a poskytovať najlepšiu zdravotnú starostlivosť, tú najnáročnejšiu, najdrahšiu, tak tu je čas zaoberať sa viaczdrojovým financovaním. To znamená príspevkom z rôznych zdrojov, tak, aby tá nemocnica nebola závislá len od toho, čo je dedikované či už zo štátneho rozpočtu, alebo zo zdravotných poisťovní. Prečo? No pretože asistent alebo pán docent, pán profesor, ktorý v tom momente učí, nemôže poskytovať zdravotnú starostlivosť. Ale náklady na jeho mzdu sú práve hradené z verejného zdravotného poistenia. To znamená, že ako keby nepriamo bolo to dotované. Nie je to, že štúdium je dotované priamo z ministerstva školstva, pretože študentohodiny sú dedikované zdroje, ktoré idú aj poskytovateľovi ústavnej zdravotnej starostlivosti, ale zjavne nestačia. Ďalšia vec je samozrejme Úrad práce, sociálnych vecí a rodiny, lebo určitá časť je aj sociálna hospitalizácia, kde sú tu pacienti, ktorí ako keby už nevyžadujú si tú neodkladnú zdravotnú starostlivosť, ale skôr tú dlhodobú, čiže paliatívnu, tú hospicovú a tak ďalej. Mala by tam byť potom zohľadňovaná práve aj táto časť. No a potom určite sú tu inovatívne technológie, veda a výskum. Výskum ako taký je financovaný z rôznych zdrojov, či už sú nejaké farmapriemysel, alebo sú to nejakí vývojári zdravotných pomôcok. Toto sú všetko zdroje, ktoré by mali byť centralizované a nie tak štiepené.
Čiže sa treba pozrieť aj touto optikou. Ďalšia vec je, že keď sa pozrieme na možno, že súkromný sektor, tak vidíme, že tam sa to ako keby v prípade Agelu začínajú znižovať, teda približovať sa viacej ku tej základnej sádzbe, čo je dobrý trend, pretože oni nejdú na DRG v plnom rozsahu, česť niektorým výnimkám, niektoré nemocnice majú hybridne financované, ale je to dobrý trend. Je to dobrý trend a budeme to chcieť vidieť, pretože napríklad v prípade Penty to už tak je. Takže ten smer uhradzania cez diagnosticko-terapeutické skupiny, to je výborný smer. Áno, môžu niektorí ľudia hovoriť, že ale v iných krajinách už dávno od DRG upúšťajú. My sme ho ešte nezaviedli. Takže nebavme sa o tom, že oni ho, lebo sú 40 rokov pred nami, tak my by sme mali to dohnať čo najskôr a teda na chybách, ktoré oni urobili, sa poučme a zlepšíme ten systém, lebo lepší zatiaľ nemáme. Počúvate podcast Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou Vaše zdravie pod dohľadom. Viac o témach, ktoré riešime, sa môžete dozvedieť aj na sociálnych sieťach na Instagrame, Facebooku a LinkedIne. Analýza ukázala v niektorých prípadoch dynamické zmeny, napríklad onkologické ústavy alebo iní súkromní poskytovatelia, ktorí z nadfinancovania plus 21% v roku 2024 klesli v minulom roku na 5,5%. Čo môže byť za tým? Za dynamickými zmenami, ako napríklad pri onkologických ústavoch, ktoré sa posunuli z minus 10% na plus 3,4%, môže byť úprava zmluvných podmienok alebo zmeny v klasifikácii, pričom pri iných súkromných poskytovateľoch došlo k výraznému priblíženiu k referenčnej sadzbe vďaka zníženiu nadfinancovania z 21% na 5,5%. Prečo sú niektoré detské nemocnice dlhodobo výrazne preplácané? Čo je za týmto trendom? Detské nemocnice sú dlhodobo preplácané najmä kvôli VŠZP a zdravotnej poisťovne Dôvera, ktoré im poskytujú výrazne vyššie úhrady než referenčná úroveň, hoci medziročne tento rozdiel klesol. Pán predseda, prečo je to tak? Tých detí nám demograficky stále klesá. Ten počet klesá, ale vy ten tím na transplantácie, na nejaké chirurgické, polytraumatické zákroky potrebujete mať stále taký istý. Hoci počet detí klesá, ale pripravenosť toho týmu musí byť. Čiže celosvetovo, nie je to len u nás, je pediatrický pacient v odzvukách veľmi drahý. Nemáte inú alternatívu, ako centralizovať tieto výkony do samostatných nemocníc. A to na Slovensku máme. My máme 3 detské nemocnice, kde centralizujeme tieto úkony. To znamená, že v tomto ohľade sme na tom dobre. Na druhej strane vždy bude tento pacient drahý a tento typ nemocničného zariadenia bude pravdepodobne nadhodnotený aj vzhľadom na to, že tá demografia sa bude vyvíjať stále negatívnejšie, čiže bude stále menej a menej detí. A samozrejme musíme tiež podotknúť, že v prípade poisťovne Dôvera tá štruktúra poistného kmeňa je viac orientovaná na mladšie vekové skupiny, to znamená, že oni aj dávajú viacej zdrojov na takýto typ zdravotnej starostlivosti. Ale súčasne vidíme, že fakultné nemocnice sú dlhodobo podfinancované. A vlastne u všetkých zdravotných poisťovní je to tak. Znova tá istá otázka. Čo môže byť za týmto? Dlhodobé podfinancovanie fakultných nemocníc u všetkých poisťovní je plošným problémom, ktorý sa v roku 2025 ešte mierne prehlbil a poukazuje na systémovú nerovnováhu v ich odmeňovaní za poskytnutú starostlivosť. Avšak predbežné dáta za 4 kvartály 2025 ukazujú, že vďaka dodatočným zdrojom došlo k zmene a fakultné nemocnice boli dofinancované. Rozpustenie tých dodatočných zdrojov mimo verejného zdravotného poistenia z tých 191 miliónov, ktoré ostali navyše, práve poisťovne to rozpustili, teda dedikovali tie zdroje do fakultných nemocníc a tam teda došlo ku pozitívnemu trendu voči základnej sadzbe. Pokiaľ si dobre pamätám, tak to bolo niekde okolo 5%. O 5 percentuálnych bodov. O 5 percentuálnych bodov sa posunuli ako keby bližšie ku základnej sadzbe a teda ich dofinancovanie viedlo ku spravodlivejšiemu rozdeľovaniu zdrojov. Avšak stále tam vidíme priestor na zlepšenie.
Už sme si hovorili, prečo sú detské nemocnice nadfinancované, vysvetlili ste aj tie dôvody. Čím sú však spôsobené extrémne rozdiely medzi efektívnou základnou sadzbou a základnou sadzbou? Napríklad detská fakultná nemocnica Košice v minulom roku plus 55% a oproti tomu detská fakultná nemocnica s poliklinikou Banská Bystrica za minus 31%. To je obrovský rozptyl v tých platbách. Extrémne rozdiely medzi detskou fakultnou nemocnicou Košice plus 55% u Dôvery a detskou fakultnou nemocnicou s poliklinikou Banská Bystrica minus 31% u Uniónu dokumentujú obrovský rozdiel v platbách, ktoré sú v analýze označené za historické deformácie. Pán predseda, môže byť teoreticky ten dôvod aj ten, že Dôvera má, dajme tomu, na východe viac tých detských pacientov? Určite je to jeden z dôvodov, ale je to možno, že aj lepšie vyrokovanie si zmluvných podmienok. Proste pán riaditeľ detskej fakultnej nemocnice ukázal ako keby lepšiu objednávku odliečených pacientov oproti iným riaditeľom, čiže deklaroval pre poisťovňu Dôvera, že odlieči kompetentnejšie, lepšie, možno že s nejakými ďalšími benefitmi pacientov a teda vyrokoval si lepšiu zmluvu. Je to jedna z možností, samozrejme museli by sme sa opýtať jeho, ale je to niečo, čo my vidíme aj teda z toho poistného kmeňa a vidíme to aj teda z možno že úpravy zmluvných vzťahov v porovnaní s Banskou Bystricou. Počúvate podcast Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou Vaše zdravie pod dohľadom. Viac o témach, ktoré riešime, sa môžete dozvedieť aj na sociálnych sieťach na Instagrame, Facebooku a LinkedIne. Pán predseda, dá sa hovoriť o tom, ako vplývajú na tieto dáta historické udalosti, napríklad prudké navýšenie platov lekárov v roku 2023, majú aj takéto faktory na to vplyvu? Určite áno. Opäť si pomôžem jednak auditom, ktorý bol zverejnený, nech mu akokoľvek veríme alebo neveríme, poskytol určitý obraz, pretože skladala sa ten záverečná správa z 5 auditov nemocníc a jasne z nich vyplynulo, že mzdy sú v niektorých nemocničných zariadeniach hlavným prevádzkovým nákladom. To znamená, že z verejného zdravotného poistenia im ostane 10, maximálne 20% po tom, čo uhradia mzdy na rozvoj nemocníc, zaplatenie za lieky, materiálno-technické, alebo napríklad aj za nejakú motivačnú komponentu, keby chceli motivovať niektorých výkonných zamestnancov, tak vlastne im nezostávajú peniaze, pretože všetkým sa pridáva v platovom automate automaticky každý rok, odliaľuť od devastačného následku potrebu iných zariadení, napríklad aj úradu pre dohľad, lebo aj my spoliehame na lekárov. To isté vrtuľníková záchranná služba, alebo ja neviem, Národné centrum zdravotníckych informácií, úrad verejného zdravotníctva a podobne, kde sú lekári, ale ich platové ohodnotenie sa odvíja od platového ohodnotenia v nemocniciach, ktoré nie je férovo nastavené. Poďme teraz k zdravotným poisťovniam. Už sme sa tejto témy jemne dotkli, ale poďme teda si to rozobrať bližšie. Prečo sa výsledky líšia medzi štátnou všeobecnou zdravotnou poisťovňou a súkromnými poisťovňami Dôvera Unión? Obe teda zvlášť vykazujú iné dáta, iné čísla. Výsledky poisťovní sa líšia, pretože každá z nich uplatňuje iný prístup k odklonu od základných sadzieb, pričom VŠZP vykazuje najvýraznejšie rozdiely pri skupinách AGEL a iných verejných zariadeniach. Ktorá poisťovňa je teda najbližšie k tým referenčným hodnotám? Najbližšie k referenčným hodnotám je zdravotná poisťovňa Unión, ktorej rozdeľovanie prostriedkov sa považuje za najspravodlivejšie, pretože jej rozdiely sa pohybujú v najúžšom rozpätí. Ako môže poisťovňa ovplyvniť financovanie nemocnice? Je to teda len o zmluvách alebo aj o štruktúre poistencov? Niektorá má napríklad zdravší a mladší poistný kmeň, ako sme sa už rozprávali, iná starší s vyššími nákladmi na zdravotnú starostlivosť. Na otázku, že ako môže poisťovňa ovplyvniť financovanie nemocníc, no zásadným spôsobom, pretože to je hlavný zdroj financovania týchto nemocničných zariadení. Čiže tá otázka by mala byť ako keby otočená. Čo môže urobiť riaditeľ nemocnice, aby presvedčil poisťovňu, že potrebuje viacej zdrojov? No a toto nie je úplne otázka na úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Môžeme si len tak predpokladať, ako by odpovedal pán riaditeľ nejakej nemocnice. Základ by mal byť ale, že aj tá poisťovňa by mala trvať na spravodlivejšom financovaní. Tu treba tiež podotknúť, že ministerstvo zdravotníctva podpísalo memorandum o transparentnejšom a spravodlivejšom financovaní minulé leto, ale tie
akože to ovocie z toho memoranda sa dostaví pravdepodobne až tento rok a teda my to uvidíme až v 27. roku, či tie snahy ministerstva zdravotníctva padli na úrodnú plochu. Zatiaľ, keď sa pozeráme veľmi, veľmi striktne na hospitalizačné prípady, tak tam nevidíme nejakú dramatickú zmenu, ale budeme robiť ďalšie analytické kroky na to, aby sme to ešte viacej objektivizovali a teda dali to zrkadlo tomu systému. Môžem ja ešte doplniť. Existujú riaditelia nemocníc, ktorí sa aktívne zaujímajú o to, v akom stave vlastne sú tie ich v úvodzovkách čísla a sami teda potrebujú tieto čísla kvôli vyjednávaniu s poisťovňami. Možno si vedia porovnať aj, ako sú na tom ostatné nemocnice v ich kategórii? To môžu, áno. Ale hlavne majú záujem o svoje čísla. A ešte tam je potom, keď sa bavíme o perspektíve systému, tak by bolo veľmi dobré, aby sme my išli dokonca nielenže na úroveň poskytovateľa ústavnej zdravotnej starostlivosti, ale jednotlivých oddelení, napríklad, ktoré sú definované v rámci optimalizácie siete nemocníc a vedeli sa porovnávať napríklad aj oddelenia medzi rôznymi nemocnicami typu urológia, lebo niekde máme napríklad robotickú operatívu veľmi výrazne rozvinutú v Rooseveltovej nemocnice a niekde ju nemáme v tej istej kategórii v štvorkovej nemocnici. Nemáme tak rozvinutú, je to klasická operatíva a mohlo byť zaujímavé porovnať si nákladovú komponentu u jednotlivých častí poskytovanej zdravotnej starostlivosti. My veľmi radi ako úrad by sme prispeli k takýmto dátam a k ich transparentnému zverejňovaniu. Určite sa týmto budeme zaoberať. Keď sa ešte vrátime k zdravotným poisťovniam a k rozdielom, ktoré sme pomenovali, prečo má Všeobecná zdravotná poisťovňa najväčšie preplácanie pri skupine AGEL až plus 24%? Všeobecná zdravotná poisťovňa vykazuje najväčšie preplácanie pri skupine AGEL na úrovni plus 24%, čo je jeden z najvýraznejších odklonov od referenčnej sadzby v celom systéme. Bude to pravdepodobne nastavením zmluv. Ale vidíme tu teda medziročný posun k lepšiemu. To znamená, aj Všeobecná zdravotná poisťovňa ako keby uzatvárala tie nožničky, ktoré tu boli nejako historicky nastavené v predchádzajúcej vláde a teda sa ťahali až do tejto doby. Čiže my tu vidíme pozitívny posun a vidíme, že aj tá samostatná skupina ako keby začala oddelovať jednodňovú zdravotnú starostlivosť od viacdňovej zdravotnej starostlivosti. Takže je tu aj zo strany tejto skupiny nemocníc vidieť posun vo vnútornej efektivite a súčasne aj spravodlivejšie dedikované zdroje, ale opäť to percento tiež hovorí, že stále je tu dostatočne veľký priestor na zlepšenie. Ako sa tieto rozdiely premietajú do kvality zdravotnej starostlivosti? Inými slovami, ak moja poisťovňa platí nemocnici o XY výrazne viac, ako by mala podľa základnej sadzby Centra pre klasifikačný systém za jednotku produkcie, mám aj lepšiu zdravotnú starostlivosť. Reálne to cítim pri tej hospitalizácii. Analýza neuvádza priamu úmeru medzi preplácaním a kvalitou, ale konštatuje, že vysoké percentuálne rozdiely efektívnej základnej sadzby indikujú nadfinancovanie danej skupiny nemocníc voči štátnemu štandardu. Skúsim to teda otočiť naopak. Môžem ako pacientka pocítiť, že nemocnica, v ktorej som hospitalizovaná, je mojou poisťovňou podfinancovaná. Pacient môže podfinancovanie pocítiť nepriamo, čo je ilustrované napríklad na fakultných nemocniciach, ktoré sú dlhodobé pod referenčnou úrovňou, čo môže limitovať ich zdroje na rozvoj a prevádzku, čo je viditeľné pri dlhých čakacích lehotách nielen na vyšetrenie, ale hlavne na operácie. Pán predseda, ako to vnímate vy? To podfinancovanie je ťažko aj merateľné. Vôbec kvalita poskytovanej zdravotnej starostlivosti je téma, ktorá je nedostatočne podchytená v rámci DRG systému a my práve tam vidíme priestor na ako keby prevzatie niektorých častí optimalizácie siete nemocníc, ktorá práve túto kvalitatívnu časť má v sebe zahrnutú a podmienili sa platby aj kvalitou zdravotnej starostlivosti. Čiže nie len, že je to nejaká kvalitná výkaznícka činnosť ústavnej zdravotnej starostlivosti, ale že je v tom aj tá kvalita. A na ministerstve majú jeden projekt, ministerstve zdravotníctva, ktorý práve sa zaoberá indikátormi kvality. Je to veľmi komplikovaná téma, nie len u nás, ale aj v iných vyspelých zdravotných systémoch. Kam smerujem je, že my stále nemáme definované ako keby dva celky. A to je, na čo má pacient nárok, a vtedy by sa dala ako keby aj porovnať tá kvalita, lebo keď mám raz na toto nárok a dostávam niečo viacej, no tak samozrejme som spokojnejší, ale keď neviem, na čo mám nárok, ťažko sa mi to
hodnotí a druhá je tá cesta pacienta. To znamená od toho ambulantu, akým štýlom som potom následne manažovaný v ústavnej zdravotnej starostlivosti. Čiže tá otázka kvality je výborne nastavená, mala by byť inkorporovaná do platobného mechanizmu poisťovní. Určité časti samozrejme už dneska sú v tej zmluve, čiže nejaké kritéria kvality tam aj dnes sú hodnotené, ale nemá to ten charakter, ktorý by sme vedeli z pohľadu pacienta dobre uchopiť. Pán predseda, pomáhajú teda tieto dáta Ministerstvu zdravotníctva pri plánovaní optimálnej siete nemocníc? Tieto dáta čerpajú hlavne z Centru klasifikačného systému, čiže naše dáta nie. Ministerstvo má vlastné vnútorné štruktúry, z ktorých čerpá dáta, ale určite tieto dáta v podobnej štruktúre, možno že v inom detaile, ale v podobnej štruktúre určite slúžia na plánovanie zdravotnej starostlivosti na nasledujúce roky. Počúvate podcast Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou Vaše zdravie pod dohľadom. Viac o témach, ktoré riešime, sa môžete dozvedieť aj na sociálnych sieťach na Instagrame, Facebooku a LinkedIne. Teraz sa oblúkom vrátime na začiatok nášho podcastu. Prečo je teda dôležité, aby verejnosť rozumela týmto číslam? Pre verejnosť je dôležité rozumieť týmto číslam preto, aby bolo zrejmé, kam smerujú zdroje z verejného zdravotného poistenia a ktoré zariadenia sú v porovnaní s ostatnými zvýhodnené alebo znevýhodnené. A ja si tu prihrajem trošku polievočku a poviem, že je veľmi dôležité, na aký zdroj informácií sa vlastne aj pacient obracia alebo z ktorých čerpá. Úrad je nezávislá inštitúcia, naše dáta sú čerpané z zdravotných poisťovní, sú najobjektívnejšie. Akákoľvek iná interpretácia znamená, že niekto iný sa pozerá na tie dáta svojou optikou. A teda pacient by sa mal obracať najmä na Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou a zdroje informácií, ktoré tu máme. Naše dáta teda ukazujú, že za 3 kvartály roku 2025 došlo celkovo k zvýšeniu rozdielu medzi efektívnou základnou sadzbou, teda skutočnou jednotkovou cenou a referenčnou základnou sadzbou podľa Centra pre klasifikačný systém z 8% na 8,4%. Bol tam teda nárast o 0,4 percentuálneho bodu. To indikuje vzdialenie sa od referenčných hodnôt. Otázkou teda je, čo by malo byť podľa analýzy prioritou pre rok 2026. Prioritou pre rok 2026 by podľa analýzy malo byť riešenie trendu vzdiaľovania sa od referenčných hodnôt a eliminácia historických deformácií v úhradách. Aká je v tom úloha Ministerstva zdravotníctva a zdravotných poisťovní a napokon aj nemocníc? Ako sú rozdané úlohy? Úlohou Ministerstva zdravotníctva je určovať referenčné sadzby cez CKS, kým úlohou poisťovní je dohodnúť s nemocnicami také ceny, ktoré sa k týmto referenciám približujú, aby bol systém spravodlivý. Povedali sme si, čo tieto dáta ukazujú, ale pozrime sa na to, čo prípadne neukazujú. Mám na mysli produkciu nemocníc. Efektívna základná sadzba nehovorí nič o tom, koľko výkonov nemocnica urobila. Len o tom, koľko dostala zaplatené za jednotku produkcie. Je to tak, alebo stručne odráža efektívna základná sadzba aj platbu za výkon? Efektívna základná sadzba odráža cenu za jednotku produkcie, teda platbu za výkon, očistenú o jeho náročnosť, ale nehovorí o celkovom počte hospitalizácií, ktoré nemocnica reálne vykonala. Pán predseda? Ja by som tu ešte tiež možno, že jednu vec povedal, a to je tvorba hodnoty jednak základnej sadzby, a z toho sa vyplývajúce potom efektívne základné sadzby, kde my, a poviem to tak, by som povedal, že opatrne, a my vidíme výrazný priestor na zlepšenie, ako sa základná sadzba dnes počíta. Sú aj dnes otázky, ktoré nemáme úplne zodpovedané, tak aby sme sa naozaj dnes zasadili za to, že povieme, že teraz je úplne spravodlivo a jasne základná sadzba definovaná. A myslíme si, že úrad v tejto téme DRG a teda aj hodnoty alebo určovania hodnoty základnej sadzby, relatívnych váh a podobne vie výrazne prispieť a sme ochotní prevzať za tento systém zodpovednosť. Chcete povedať, že keďže sa základná sadzba odvíja od disponibilných zdrojov a nie od vývoja nákladov, akú máme záruku teda, že základná sadzba je nastavená, tak povediac, realisticky vzhľadom na reálne náklady poskytovateľov? Práve tu je ten problém, ktorý my vidíme, a to, že tá základná sadzba, ako vyplýva aj z celého tohto rozhovoru,
pri univerzitných nemocniciach by sa mala skladať z rôznych typov príjmov, teda z viaczdrojového financovania. Tá základná sadzba na druhej strane generuje v štátnych nemocniciach stratu. To znamená, že ako keby nebolo tu úplne lícované to, čo je potreba nemocníc s tým, čo sú dedikované zdroje alebo disponibilné zdroje. Ešte aj tu vzniká ako keby priestor na dofinancovanie, ale keďže to definuje ministerstvo zdravotníctva, my úplný detail nevidíme a opäť sa vrátim k tomu, že si myslíme, že transparentnejšie a objektívnejšie definované základné sadzbe by bolo v nezávislej inštitúcii. Pán predseda, v tejto súvislosti mi presne napadá otázka, že ak štátne nemocnice produkujú každoročné straty, môžeme povedať, že na jednotku produkcie, teda na jeden hospitalizačný prípad, vytvoria dlh vo výške XY. Potom však tlak na zvýšenie produkcie štátnych nemocníc, o ktorom sa dnes hovorí v súvislosti práve s auditom Ministerstva zdravotníctva, je paradoxne zároveň aj tlakom na vyšší dlh. Niekde inde je tá odpoveď na otázku, ako sa tvorí strata v štátnych nemocniciach. Primárne je to niečomu, čo nazveme, že zvykové právo, proste zaužívaný systém manažovania týchto nemocníc. Ak my nezlepšíme spôsob, ako sa zo zdrojov, ktoré dostávajú nemocnice, efektívne financujú všetky časti nielen poskytovania zdravotnej starostlivosti, ale prevádzkové náklady a mzdy sú v tom nedeliteľnou súčasťou, tak samozrejme, keď zvýšime, počet hodín, ktorý sa operuje, že to nebude len do 2, ale bude to do 8 večera, logicky zvýšime stratu. Čiže nie je to o tom, že my teraz neúmerne budeme vyťažovať ten systém, pretože dvojsmenná prevádzka znamená, že potrebujeme 2-krát tak veľa personálu. Už dneska je problém v UPSK, to znamená v ústavnej pohotovostnej službe, zabezpečiť dostatok kvalifikovaného personálu. Takže tá otázka je, že najprv zefektívnime chod nemocnic, následne, keď už budeme mať dostatočnú dátovú analýzu, čiže budeme vedieť, že naozaj ako sme na tom, efektívne manažerské opatrenia. A keď toto všetko budeme mať, tak sa poďme zaoberať tým, ako znížiť čakacie doby práve zvýšením efektivity poskytovanej ústavnej zdravotnej starostlivosti. Nie je to ľahká téma, pretože sa tu pomaly 20 rokov rôzne deformovala a dneska je v stave, ktorý bude manažersky veľmi ťažko uchopiteľný. Chce to odvahu, ale chce to hlavne politickú silu, teda nejaké zázemie, ktoré bude tlačiť k týmto reformným zmenám, pretože budú nespokojní aj poskytovatelia ústavnej zdravotnej starostlivosti, lebo sa tlačia do efektívnejšej práce, aj lekári, pretože budú odmeňovaní za výkon, nie paušálne, ale aj pacient, pretože žiaľ, bude si musieť zvyknúť, že na niektoré typy výkonov bude musieť cestovať väčšie vzdialenosti. Povedzme, že ideálom je, aby sa efektívna základná sadzba v každej nemocnici približovala alebo rovnala základnej sadzbe. Aby teda napríklad cena operácie žlčníka v jednej nemocnici zodpovedala cene tej istej operácii v inej nemocnici. A v konečnom dôsledku, aby pacient dostal rovnakú kvalitu starostlivosti bez ohľadu na to, kde býva a v ktorej poisťovni je poistený. Spravodlivosť v distribúcii zdrojov z verejného zdravotného poistenia je však len jedna časť problému. Tou druhou je, aby nemocnice za peniaze zo zdravotných odvodov pracovali naplno a tak povediac nezaháľali. To je však už iná a rovnako vážna téma, akurát už mimo kompetencií Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Ďakujeme za pozornosť. Dúfame, že sme vám, vážení poslucháči, rozšírili pohľad na dôležité otázky financovania ústavnej zdravotnej starostlivosti. Moje meno je Monika Beďková a so mnou v štúdiu bol pán predseda Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou Michal Palkovič. Ďakujem za pozvanie. A zdravotnícka analytička úradu Barbora Kováčová. Ďakujem. Ďakujeme veľmi pekne. Viac sa o práci Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou dozviete na našom webe udzs.sk.sk a na sociálnych sieťach. Sme tu pre vás.